Takto funguje team management v Livapi. Od pozvánky kolegu až po rozdelenie inzerátov. Nového člena pozvete v sekcii Team klikom na Pozvať ľudí. Zadáte jeho e-mail a vyberiete rolu, člen alebo administrátor a pozvánku odošlete. Pozvánka odišla e-mailom, kolegyňa čaká v zozname členov. Stačí, aby ju vo svojej schránke prijala jedným klikom. Prijatého člena aktivujete priamo z menu. Pri aktivácii mu vyberiete členstvo Basic, Premium alebo Elite. Cena miesta sa pridá k predplatnému firmy. Potvrdíte a je to. Rolu zmeníte kedykoľvek. Stačí kliknúť na Zmeniť rolu a vybrať Administrátor. Petra má odteraz plné práva na správu tímu. Inzeráty rozdelíte v sekcii Pridelenie nehnuteľností. Označíte ich a kliknete na Priradiť. Vyberiete člena, ktorý ich dostane na starosť. A hotovo! Každý inzerát má svojho agenta. Jeden tím, jasné role, rozdelená práca. Livapi.